Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s ďalším dielom názor na. Je to veľmi jednoduchá séria, pretože vy tvoríte veľmi dobré témy vlastne v tých, v tých uh, komentároch, posledným najlakovanejším uh, vlastne... Uh, novým tématom bol trest smrti. Takže si poďme povedať môj názor na trest smrti. Nikdy som sa na týmto poriadne nezamýšľal, ale hneď prvé veci, ktoré ma napadajú, je v skutočnosti to, že trest smrti nie je až takým strašným trestom, keď ti niekto ukončí život. Veľa ľudí dokonca si berie život kvôli tomu, že v živote majú väčšie trápenia, než proste ako radosti a tým pádom proste je to občas aj taký dobrovoľný proste ako trest, ktorý si dajú a to má byť teraz ten trest potrestania. Malo kto sa dobrovoľne zavre proste za mreže a necháva sa znásilňovať po, po šatniach, proste, ako teda, pardon, vo sprchách. Uh, chápeme sa, proste, takže Takže ako hovorím, proste, ako není to až tak trest, ako by sa mne zdalo, že trest by mal byť, proste, mal by si si odpíkať svoju vinu, nie životom, proste, ako, ale, ale proste, uh, nejakým, nejakým pokáním, proste, nejakou pokorou, alebo nejakým teda obmedzením uh, tvojich práv, nie proste ako uľahčením ti toho, proste, ako že zabijeme ťa. No tak ako v tom najhoršom prípade, proste, ako sa zo sebe vraha stane v tom prípade človek, ktorý je nad zákonom, pretože čo mi pri najhoršom spravia niečo, čo chcem spraviť už dávno, no dobré, tak idem proste, ako a idem vraždiť ľudí. A popravde, toto sa aj vo svete deje, proste a je, to hovorí sa tomu asistovaná sebevražda policiou a deje sa to dosť často v Amerike, proste kde tí policajti dosť často strieľajú, teda uh, po, po, po ľuďoch proste ako občanov ktorí, ktorí nejakým masívnym spôsobom uh, prekročili, prekročili, hranice takže, takže asistovaná sebevražda proste, uh, je dá sa povedať, že možno aj proste ako tá lepší odchod pre nejakého typka, ktorý má pomútenú hlavu proste, a práve takýchto ľudí treba zajať proste, ako a potrestať ich tým, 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 horším spôsobom. Nehať ho žiť 40 rokov, 50 rokov proste ako a e, v, tom, v, tom, väzení proste, ako, aby, aby, si odpíkal proste ako tie činy. Takže preto to je prvá vec proste, ako, prečo ja nie som za trest smrti. A druhá vec prečo nie som za trest smrti je moja osobná skúsenosť. S trestom smrti samozrejme, nie, proste, ale moja osobná skúsenosť so spravodlivosťou, ako tá spravodlivosť dokáže nefungovať napríklad v našom štáte. Nie sme krajina tretieho sveta, sme krajina druhého sveta, mimochodom toto hodnotenie je strašne tupe lebo krajina prvého sveta boli kapitalistické krajiny, krajiny druhého sveta boli komunistické krajiny a krajina tretieho sveta boli Afrika a podobné, ktoré sa neúčastnili proste ako v kapitalizme alebo komunizme takže je to celkovo také nejaké divné, že keby sme boli kapitalisti, tak sme krajina prvého sveta What? Uh, No ale to je to je to je uh, zase odváčam prepáčte uh, späť ku téme spravodlivosť na Slovensku, v krajine, ktorá nie je až tak proste ako na tom špatne z hľadiska toho celkového globálneho skélu, proste ako radšej žijem na Slovensku, než by som žil proste v Juhoafrickej republike napríklad. Uh, no a uh, v tejto krajine proste by teda mal zákon ako tak fungovať, patríme do Európskej únie a v tejto dobe, o tomto príbehu, o ktorom idem rozprávať, sme ešte nepatrili síce do Európskej únie, ale, ale hej, toto je krásny, krásny úkaz toho, ako na Slovensku zlyhala zlyhala vlastne spravodlivosť um, môj otec má trvalý pobyt v Bratislave v tejto dobe a my už žijeme v Trenčine môj otec je uh, trestne stíhaný proste za to, že obránil proste šest svojej rodiny a obránil samého seba proste proti sociálnej pracovníčke. Sociálna pracovnička sa volala Púmová a bola to žena, ktorá bola na tej ubytovni, na ktorej sme vtedy žili veľmi veľmi známa veľmi známa práve od iných rodín proste ako ich šikanuje, ako im ubližuje, proste ako, ako e, robí svoju prácu veľmi, veľmi kruto a proti ľuďom, namiesto toho proste, aby ich robila túto prácu pre ľudí. Uh, takže v skratke mal som strašne veľa vymeškané v škole každý jeden rok proste a práve v tomto roku som dostal zápal plúc na konci uh, roka školského, takže posledný mesiac som nechodil do školy, dva mesiace som mal prázdniny a na začiatku školského roka som dostal zase, uh, zase zápal plúc vtedajšia riaditeľka tejto školy nejedlého Bratislava Bratislave uh, Horvátová proste, ako, sa nejako spojila s lekárkou ktorá bola moja ošetrujúca lekárka ktorá bola za tým barákom oproti no No a nejakým spôsobom proste tam ukuli proste to, že na mojho otca zavolali sociálku. Môj otec bol vždycky vzorným rodičom. Žijem s ním do 27 rokov, takže keby asi nebol vzorným rodičom, tak v 18. pápa, proste nestarám sa o neho napriek tomu, že má svoju schizofrénu a podobne. Takže tam máte dôkaz proste toho, že môj otec si nezaslúžil ani zďaleka proste niečo takého. To. Lekárka začala tvrdiť, že otec mi nekupuje lieky, keď som chorý. Ten otec, ktorý mi ešte teraz na streame, proste, ako Ford jesť mi údajne nekupuje lieky. Popravde povedal som, že mám bolí hlava, proste, ako a otec sa teraz akurát postavil, proste, zo, sto, zo z postela, proste, a išiel mi kúpiť i balgin ako a ja som mu hovoril, není treba, proste, ja som len málo pil a išiel kúpiť ibalgin, keď bude potreba. Uh, takže, takže tento otec mi údajne nevyberá lieky. Aká je reálna pravda ohľadom toho nevyberania liekov? Uh, no, pravda je taká, že ja som strašne bol v detstve, proste, ako alergický na jednu vôňu, ktorú v sebe mali antibiotika, ktoré mi predpisovali. Tie antibiotika voňajú alebo chutia ako, ako marhulová puškin vodka, pokiaľ poznáte ten alkohol. Tá istá chuť, ktorá ti ostane ako aftertaste, bola v tých uh, antibiotikách. Tá chuť ma tak strašne ako triggeruje na vracanie, že keď som prvýkrát obchutnal marhulovú puškinu vodku, proste, tak som sa rovno išiel vyšabliť proste, a to bol môj prvý pohárik toho daného večera. Tak strašne nemám rád túto konkrétnu chuť. Túto konkrétnu chuť, ktorá bola vlastne súčasťou týchto, týchto antibiotik. No a keďže ja som proste chorý a keďže ja som v strese proste, lebo musím zjesť antibiotika a väčšinou mi je z nich zle proste, tak sa to väčšinou proste ako stane tak, že ja do seba hodím ten pohárik tak tej bielej omáčky proste ako, čo sú tie antibiotika, e, prehltnem to proste ako a rovno ma napne a pamätám si, že v tento konkrétny moment proste e, my sme mali taký veľký dubový stôl proste s takými kastlíkmi proste ako tatko hľadal nejaké papiere, povedal mi Miško poď si zapiť lieky, ja som si zapil lieky proste a som mu rovno do tých papierov. Um, takže takže ako vyvrátil som vždycky aspoň zo dve, zo tri dávky antibiotik. A antibiotika treba dobrať ináč, proste ako vám nebudú mať plný efekt. Takže vždycky sme museli ísť znovu za tou lekárkou a povedať, že napíšte nám ďalšie antibiotika, Michal mi vyvrátil tri, štyri uh, dávky, proste ako nemám mu to ako Dodať. no jasné, vy ste mu žiadne antibiotika nekúpili a podobné sračky rozprávala táto lekárka, proste mojemu otcovi. Sestrička tam bola skvelá. Lekárka bola ta najväčšia krava, čo existovala, proste ako taká stará 70-ročná pizda, doteraz si ju pamätám, ja som bol vtedy proste v piatom ročníku zhruba. No, uh... Tento problém sa spojil s riaditeľkou, ktorá ma totálne neznášala. od odkedy ma neznášala, odtedy, čo sa zistilo, ako, že sme boli na jednom jedinom zjazde jehovových svetkov. Takže za vieru proste, som bol šikanovaný, doslova. A najväčšie sa nám že v tej dobách som nepatrila ani k viere. Takže ešte lepšie. Uh, úplne nevinne som bol proste, ako šikanovaný touto to, uh, fakt tú ženu, keby som stretol, tak je naplúen do tváre. Ako fakt, seriózne. Horvátová proste, základná škola v uh, Dubravke Bratislave rok 96 cirka, 7, 8 v týchto obdobiach proste ako 98, asi 98, 9 2000, proste 2001 to bolo, to bolo to obdobie, kedy som zažíval od tejto ženy proste ako peklo no aké peklo napríklad, idem naš obed a moja matka mi vždycky platila obedy, proste ona mala len 400 korunové alimenty, proste ako takže popri tom mi vždycky platila aspoň obedy ešte v škole takže ja som chodil od prvého ročníka až do 9. ročníka na obedy aj v prvom ročníku na strednej, tam som už ale prestal ako si prihlasovať obedy, pretože radšej som si šiel zapáliť alebo na pivo s kamarátmi, než by som išiel na nejaký obed, proste, i keď sme tam mali dobré obedy, to už bolo, to už bolo moje rozhodnutie, stále mi ich platila matka alebo otec proste, ako keby uh, ich neplatí mama, tak by ich platil uh, on. No v skratke uh, zase trošičku odbočujem, proste, ako zase to trošičku moc naťahujem už. Uh, riaditeľka, ktorá ma vidí na obede, ma vykáže z jedálne, že ja tu nemám čo hľadať proste ako, lebo my sme žebráci a ja na obedy nechodím a ja hovorím, že chodím od prvého ročníka na obedy a ona hovorí, ale Miško, neklam mi tu do, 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 očí, zmizni odtiaľto to. A normálne ma vykázala z jedálne. Potom som šiel rovno za vedúcov kuchyňa a opýtal, za čím mama zaplatila obedy a ona hovorí, že samozrejme, že pani rieteka ma vyhodila z obedu, že chod Miško znovu na obed, ale tu už všetci kamaráti boli na obedovaní a to ja už som mal triede hambu a koko, že chodím na čiro na obedy. E, takže ako takéto veci som zažíval s tou sukou. Uh, no, a uh, tieto dve sa spojili, zavolali na uh, nás sociálku a práve prišla um, pani úžasná, uh, skvelá sociálna pracovníčka Pumová. Prišla na návštevu k nám domov a otec samozrejme proste ako nech sa páči, môžete vojsť, ale nehnevajte sa, to dievčatko ostane na chodbe. Pretože Pumová prišla so svojou kolegyňou a tá kolegyňa mala v práci svoje vlastné decko, asi v mojom veku a môj otec nie je nutený púšťať iné detsko do bytu, proste ako neprofesionálnu piču, proste sociálku, ktorá si tam donese svoje detsko do roboty. Takže, takže to dieťa ostane na, vonku, proste ako a vy dve ste samozrejme sociálne pracovničky, takže tento úkon veľmi rád strpím, nech sa páči, proste ako môžem vám ukázať, máme navarené, proste máme upratané, máme všetko v pohode. Na to Pumova povedala, že keď nemôže ísť so svojou kolegyňou, tak nepôjde donútra. a uh, kolegyňa povedala, že tam nepôjde bez svojej cerky, že ju nenehá tu na ako na tejto hnusnej ubytovni, proste ako na chodbe. Uh, no a tým pádom to, to, sa stal taký ako taká patová situácia z toho ako, no tak oni odmietli vojsť donútra. Čož je vtipné ale uh, je, že O pár týždňov na to otec dostane písomné uh, informáciu proste o tom, že nám bol nariadený súdny dohľad na základe tej správy, ktorú napísali po tom, čo prešetrili ako našu domácnosť. V tej správe bolo napísané, že žijeme na špinavých handrách a spíme na zemi. V tej správe bolo napísané, že mám židáky. Ja som vtedy doma nebol. Ja som bol v tomto momente ako v škole. Uh, nikdy sa nikto so mnou nerozprával. Uh, taktiež uh, tam bolo napísané, že nemáme čo jesť proste ako a máme v byte potkany. Uh, oni v živote neprešli cez prach dverí a už mi zrazu vidia do zlybov. Nice. A takto nám bola udelená proste sociálka. Uh, otec mal s Pumovou kopu kopu starostí. Um, jeden moment, ako jediný moment, čo proti Pumovej otec spravil, proste niečo prešlapové, je práve moment, ktorý vám opíšem. Môj otec príde za ňou na úrad, sa jej pýta, že čo to má celé znamenať a ona mu do očí povie, ja to vašeho pankharta do stecáku dostanem, aj keby ma to malo stať proste ako prácu. Môj otec je temperamentný človek a dobrý rodič a spravil to, za čo som na neho hrdý. Zobral ten jej posratý velikánsky stôl, ktorý tam mala v, tom, v tej kancelárii a za ňou celostenné preskladné okno. Magistrát proste Bratislava 4, to je myslím, že. E, neviem presne. hneď vedľa polusu tá budova proste ako v minulosti zobral ten obrovitánsky stôl, začal po nej revať proste, že ju zabije a tlačí ho proste ako smerom uh, na to okno. Na to tam behol proste ako nejaký, nejaký kolega z vedľajšej uh, miestnosti, ten dostal facku proste ako zavolal policiu proste ako on, zavolal policiu môj otec, môj otec bol odtiaľ vyvedený proste ako normálne, nič, žiadny problém, žiadne zatýkanie proste, uh, nič vážneho. A teraz prichádza to najvtipnejšie. A ja viem, že vy mudrlanti budete vypisovať proste, že to není pravda a podobne proste ako ja mám tieto veci naštudované proste v tomto období aj otec proste ako aj ja. Sme sa o toto celku zaujímali. Um, ona to dala k súdu. K tomu súdu sa to dostalo asi až o 3 roky neskôr, ale my už sme bývali v Trenčine. Z veľkej časti my sme odišli z Bratislavy kvôli tomu, aby sme zdrhli z jej rajónu, pretože sme vedeli, že tam budú veľké problémy aj s ňou. A taktiež som, sme vedeli, že aby som nikdy poriadne nedoštudoval proste s mojou dyslexiou, dysgrafiou a týmito poruchami na veľkých školách, kde je tisíc plus žiakov, že Trenčina toto bude lepší. Otec mal pravdu, Trenčín bola výborná už proste potom sladiska hľadiska škôl uh, pre mňa a uh, učenia sa. No a v skratke... Um, Otec sa dozvie asi možno 8 rokov až po tomto, že bol 2 roky v podmienke. A on nevie totálne za čo. Pretože nikdy nebol prizvaný na súd, nikdy nebol informovaný o rozsudku, ako, a taktiež môj otec nikdy nebol nejaký ako so zákonom problémy, proste, že by ho dali, mu, mu dali policajti vedieť, že hej, vy ste v podmienke. Uh, v skratke, ona to jebla na súd ako útok na verejného činiteľa. keď sme sa dozvedeli, za, čo sa stalo, proste, tak sme išli za sociálnymi pracovníčkami v Trenčine. Pani uh, Chotárovou a Trojčákovou, ktoré mali proste, ako dohľad, prebrali prese po tom, čo sme sa teda presťahovali a boli to tak skvelé ženy, že oteci za nimi chodil občas požičať peniaze, keď nám nevyšli peniaze proste, ako na koniec mesiaca. Proste, tak, také to boli sociálne pracovníčky, úžasné. Ich slova, citujem, pán Herman, ja mám rovnakú pracovnú pozíciu ako ona. Úplne tú istú my dostávame ešte rovnaké platy. Ja nie som verejný činiteľ. Vy ste boli odsúdení za útok na verejného činiteľa, ktorý nie je verejným činiteľom. A toto je posledná vec, ktorú môžem vlastne teda povedať k tomu môjmu názoru proste na trest smrti. Keď na Slovensku sú ľudia odsudzovaní za útok na verejného činiteľa, ktorý poprvé provokuje tú situáciu, podruhé zneužíva svoju moc na týranie nielen našej rodiny, ako som hovoril, proste, ako, ale množstva ďalších, uh, uh, a je odsudený za útok na verejného činiteľa, ktorý nie je verejný činiteľ, tak kurva im nechcem dať proste, nástroj zabíjania ľudí. Pretože by to tu končilo naozaj tak, že sa bohatý človek rozíde s bohatou ženou proste, ako, a namiesto rozvodu ono dostane trest smrti. Uh, pretože je niečo naší, čo není pravda. Takže ako... Um, v skratke, uh, z tohoto vlastne vyplýva môj názor, proste z tohoto celého, proste z tejto skúsenosti vyplýva, uh, prepočťu, už, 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 sa se svietime, uh, z tohoto celého vyplýva proste ako, um, môj rešpekt voči slovenskému justičnému systému, proste ako celkovo, uh, žijeme v krajine, kde sa treba bať a ozbrojiť sa peniazmi a dobrými kamarátmi, právnikmi. To je, to je z veľkej časti môj názor na uh, trest smrti teda na Slovensku. Um, takže ako globálny trest, odpoveď moju máte, nemyslím si, že to je trest. Ako, ako slovenský trest. Nemyslím si, že Slovensko je na to pripravené vôbec mať takýto nástroj proste v justičnom systéme. Amerika ma tiež strašne veľa prešla po tom, tomto. To ste už miliónkrát počuli. Takže, takže hej, toto je môj príbeh a, a názor. Opakujem, pani Chotarová a Trojčákova by vedeli, že sú verejné činiteľky. Keby sú verejné činiteľky, môžete si písať, čo chcete, že oni sú verejní činiteľi alebo nie. Nebola. V tej dobe nebola. V dnešnej dobe možno sú, možno nie sú. Mňa zaujíma iba ten príbeh, ako to vtedy fungovalo. Nebol pozvaný na súd a bol odsúdený za útok na verejného činiteľa, ktorý není verejným činiteľom. Ešte jedna maličkosť. Môj otec so svojimi 56 rokmi, keď teraz pôjde po ulici a bude sa podobať na nejakého páchateľa. Policajti ho prelustrujú a zistia, že má za sebou útok na verejného činiteľa. Takže na jedného z nich. Máte si vo veľmi nebe veľkom nebezpečenstve aj potom, čo tá podmienka skončila. Pokiaľ ten re re rejstrik nebol vyčistený, ale myslím, že nebol. Takže, takže to je všetko na toto video. Uh, toto bol môj názor. Ďakujem veľmi pekne za to, že vás zaujala táto séria a to, čo bude najlajkovanýjší komentár môže byť kľudne už aj zajtra, keď nebudem mať čo točiť lepšie. Uh, témou, témou ďalšieho videa. Takže sa s vami lúčim a veľmi pekne vám ďakujem za to, že sledujete. Uh, príďte na stream, pretože streamujeme každý deň okrem piatku a vidíme sa tam alebo v zajtrajšom videu. Peace.